Vážení spoluobčania, milí priatelia, v každej spoločnosti existujú a platia pravidlá slušného správania, ktoré vytvárajú priestor na vzájomný rešpekt, vzájomné porozumenie a na konci dňa aj pokoj vo vzájomných vzťahoch. Tieto pravidlá a určitý Rubikon prekročil bývalý exminister vojny Jaroslav Naď. Ako? Nazval ma ruským špiónom na základe nejakej dezinformačnej kampani, ktorá bola v poľských médiách. Tak, ako som slúbil a avizoval. Konal som rázne a podal som trestné oznámenie. Verím, že orgány činné v trestnom konaní budú postupovať v súlade so zákonmi Slovenskej republiky. Veď prečo by aj nie? Žijeme v právnom štáte. Ohováranie je totižto trestným činom a riadi sa podľa nejakého zákona, je posudzované podľa nejakého zákona a na základe nejakých paragrafov. Chcem len podotknúť a povedať ešte jednu zaujímavú záležitosť, ktorú nechcem, aby vyznela ironicky. Tento ex-minister vojny zriadil sekciu, respektíve centrum na dezinformáciách a hoaxi. A dnes je práve nositeľom týchto dezinformácií a hoaxov na sociálnych sieťach.